Stačilo, že Katar vypol dodávky skvapalneného plynu, stačí, že je nervozita v Hormudskom prielive a všetci zrazu s nádejami pozerajú na ropovodu Družba. Že čo bude s ropovodom Družba? Ja som veľmi rád, že to nie sme len my, ktorí bojujeme o obnovenie dodávok ropy, ale že dnes sme svedkami aj tlaku Európskej komisie. Vieme, že pomerne tvrdé vyjadrenia mala predsednička komisie priamo v Kyjeve. Vieme, že mali včera telefonát, kde sa opätovne vznášala jednoznačná požiadavka obnoviť ropovodu Družba, pretože je zrejme, že to je jediná cesta, ako dnes zásobovať nie len Slovensko a Maďarsko, ale veľkú časť Európy touto dôležitou strategickou surovinou. Dámy a páni, ja neverím prezidentovi Zelenskému ani to, že má nos medzi očami. Nemôžem vám ich úplne ukázať, lebo samozrejme sú to snímky, ktoré podliehajú nejakému embargu, pokiaľ ide o informovanie, ale z týchto snímok, ktoré mám, je absolútne potvrdené, že tam nie je nič poškodené v takom rozsahu, čo by bránilo Ukrajine dodávať ropu na územie Slovenska, Maďarska a do Európy.